Jedno upozornenie pred začiatkom videa. Keby si takto všimol moje žlté ruky, není to žltáčka žiadneho typu, len som včera menil toner v tlačiarni a vlog začínam dneska trochu neskôršie až po škole, ale ideme točiť, tak som si povedal, že prečo neurobiť. Ešte nebolo video, v ktorom by som na sebe mal iba jeden outfit. Ako sa dneska máš? Počkaj, lebo ťa nepočujem. Nie, nemáš to ešte teraz nič, prosím. Vieš, odkedy za teba idem? Nie. Odkedy si vyšla z busu? Joj! Máš rád jednorožca? Nepovedal by som to tak priamo. Máš rád Lady Viku? To by som... Čože? Radšej sa nebudem vyjadrovať. Prečo? Nemáš ju rád? Tak nie, že by som ju priamo nemal rád, ale... Viete, to je tak v živote. V živote vás niektorí ľudia otravujú, niektorí... Ja ťa otravujem? Trošku viac, ale Vika, ona je špeciálna kategória, ona je kategória tých ľudí. Nad tými ľuďmi, čo otravujú ešte viac. To čo má znamenať? To čo má znamenať? Dúfam, že si to točila. Ahoj, mám bomparu, tak vyžerám trošku ako škrečok, ale to sa nemôžete na mne smiať, viete To ako. aj bez bomparu, to je v pohode. No. Točili sme dneska Ďakujem. video, veľmi pekné, môžete si ho potom pozrieť. A fúka, aká fúka? Pst, práve sme túto s touto slávnou osobou dotočili zaujímavé videjko. Pozor auta! No, pizzu sme našli, máš pizzu, máš pizzu, si spokojná? Máš pizzu? Áno. Som pozýval.